Čaute ľudia, vítam vás Pejto Games. Ahojte, dneska si postavíme takýto tradičný baráček. OK, ideme na to. Vezmeme teda farebné bloky, nie z dreva. To bolo také trošku. A vezmeme modrú, moju obľúbenú farbu. A ideme na to. Chcem stávať taký trošku väčší dom, až po taďalto, actually to sa zíde takto dobre. Tak. A ak si tu prvý, nezabudni dať odber. OK, stávame tento dom. Taký krásny. Na čo mám zapnuté toto? Kámo. A zajtra si môžeme natočiť aj, ako sa volá, takú hororovku si môžeme natočiť potom. A tam bude fakt creepy hororovka. Verte, tak máte sa na čo tešiť. Zajtra. Ja to som spravil. No spravil zle, kámo. GG. OK, postavím za 3, 2, 1. Máme to. A dáme takto vysoké, actually takto blok. Takto. To bude takýto pekný domček v obľúbenej barve. A ešte by som vyskúšal aj livehacky. Tak ak mi pošlete, tak poďme si také livehacky na YouTube a potom to skúsime. Livehacky budú podľa mňa topka. Postávame domoček a ideme. OK, toto by sme mali za chvíľku. A ľudia, každopádne sa skúste pozrieť na moje video, bo som vydal Hello Neighbor, kde ešte zajtra vydám part 2. Skúsim sa to prejsť. Kľúč sme tam už získali, ale ešte sa to uvidí, že či to prejdeme. Ak mi budete fandiť, ak to prejde. A ak tu dáme takých 5000 lajkov, tak vydám part 2 v Minecrafte. OK, toto by sme mali. Dobre. Posledné. Dobre, toto máme. Ešte strechu. Tu dám tiež v modrej barve. OK. Ups. Dobre. Daj mi ďalej, zatiaľ sa máte na čo česiť. Takže česiť. Neviem rozprávať. Kámo! Ne. OK, toto máme za chvíľku. Ešte aj svetlo musíme dať. GG. A to som zabudol hneď dať, ale to dáme potom, keď dokončíme strechu. Akurát. Zatiaľ by som vydal aspoň 2 videjka. Ale toto ešte musím takto vystrihnúť zábery, kde budú sakra faily. Takže máte sa na čo tešiť. Jaká creepy zvuky. Tak Miko. A koberec dáme, akú ešte sklá musíme, to dáme normálne. Nebudeme, tu dáme napríklad sklo, okno, dáme tu takto pekne. Tu ešte takto jedno stačí, takéto
malinké. Ja to vyzerá pekne, kámo. Teraz dáme podlahu, akú dáme. Tu by som dal na červenú, nie. Dáme aj červenú, takže tá je tiež dobrá. Modrá je moja obľúbená barva. A skúste mi napísať do komentára, že aký by som mal ešte dom postaviť. Buď moderný, alebo normálny, ale že fakt, ktorý bude fakt creepy. By som natočil s mojím kamarátom ešte Minecraft, kde budeme hrať. A ešte vymyslím takú súťaž, že ak tu bude tých 5000 lajkov, tak budem s vami hrať Minecraft, kto má rád Minecraft. Tak budem s vami hrať, dáme takú súťaž. O 5000 lajkov sa zapojíme na váš server a budeme stávať spolu domček. OK, toto máme. Toto by sme mali už za chvíľku. Ešte pár blokov. Actually, pekne to vyzerá domček. Ale moderný, ešte tá hororovka sa vydarí, lebo ja sa tam zlaknem ako, chápete to, že ako one bývajú tie creepy. A zajtra to bude fakt bombastický. OK. A ideme vybavovať, všetko dáme pec, a.k.a. kuchyňu dáme si. Potom vybavíme posteli a tak nábytok. OK. Tak. Bam. OK, toto máme. Teraz nábytok. Toto si dám preč a tu by sme mohli dať tu rovno kuchynku. Tu je kuchynka. Vezmeme túto pec, túto a ešte ako túto chladničku si môžeme spraviť z bedňach. Tak dáme tu takto. Tu ešte doplníme potom. A tu by sme mohli dať stôlik. Krásny. A stôl spravíme veľmi jednoduchý. To bude na dreve. Dáme takýto blok z kryštálu. Toto bude veľký stôl, kámo, číči. OK, takýto stôlcík. OK, ešte dáme takéto, neviem ako sa to nazýva. Takto. Jedna. Dva. To sa musím dať narovno. OK. Stačí iba takto. Taktok. Stôl by sme mali. Teraz si dáme postele v modrej barve. OK, toto by sme dali takúto posteľ. Vám tu dáme ešte diamanty. Sme boli bohatí. Dáme aspoň koľko diamantov? Dáme aspoň takto pekné 4. Bam. Tu ešte by sme mohli dať
Ja neviem, čo som zabudol, kamo. Ja viem, čo to, ako sa volá. Kde to je? Tu. Takže ja neviem, kde to je. Každopádne. OK. Musím to nájsť. Ideme tu. Asi. Ne. Komu tak to je? Kde tu je? Kámo, ne. Co? Tu. Tak. To vykopeme. Dáme čo najväčšie postele. Aby sme sa mohli rozhalo one. Čo robíš? Takto. Pekne. Zober do sáty. A tu dáme telku pekne. Takto ešte. Dobre, ľudia. Toto by sme mali, actually. Toto. Ešte musíme dať toto a máme telku hotovú. Takú krásnu telku. Vyjde mi to. Hej, dobre. OK. Takto. Telka. Potom dáme. Neviem, ako sa to volá, taký maľba. Ups. Kámo, som to videl. Typ. Kámo, dobre to vypadá, kámo. A ešte koberec. Koberček dáme zelený. Dobre, toto by sme mali. Ľudia. Toto máme hneď za 5 minút. Dobre. OK. Ešte tu. Bam. Tu sa už... dá. Kámo. Dobre. Ešte tvere, to dáme tu. Tak. Som dal zle. Kámo, ne. Fail. Kámo. Toto by sme mali. Akurát dáme dvere. OK, dáme tieto. Bam. A z tohoto videa by to bolo všetko a na dneška